Ahojte priatelia, chcete, aby vám cyklamen takto krásne kvitol celú zimu, tak dnes si o tom niečo povieme. Najčastejšie dostať u nás cyklamen perský, inak existuje ešte veľa aj iných druhov. Cyklamen nemá rád prekúrené miestnosti, takže najideálnejšie je ho mať buď vonku, znesie do -1 stupňa Celzia, mať ho niekde pri dome, na balkóne, na terase, alebo v nevykurovaných miestnostiach, kde musí byť ale okienko, aspoň rozptýlené svetlo. Druhá vec, čo cyklamen neznáša, je preliatie. Polievame ho buď okolo, alebo ho namočíme do vody a necháme potom vodu stiecť. Nikdy nepolievame do stredu, lebo hľuza by cyklamenu odhnila. Cyklamen je ako jedinú rastlinku môžeme prihnojovať v zime raz za 2 týždne, aby mala takto krásny kvet. Na jar ho môžeme dať do tieňa a letníme ho v tieni a polievame každý deň, aby si oddychol. Dúfam, že tieto rady vám pomôžu na to, aby ste ho takýto krásny mali celú zimu.